Tu máte autentické zábery, ako to vyzerá po videu z Mixeráno. Neviem, či si všimnete za mojím chrbtom. IT volá domov. A ja vás volám už teraz na ďalšiu skvelú žúru v Trnavskom Mikuláši, kde sa stretneme budúcu sobotu. Road 66. No, čo dodať? Mikuláši nás už poznajú. Už raz tam nemá čo prekvapiť. Prekvapiť jedine, že by sme my prekvapili vás. A to